Takže čaute ľudia, ja vás vítam pri novom videu a dnes je to z Minecraftu a toto bude asi nová séria Minecraft Hardcore, ale bude to trošku iná séria. Je to čakaj, jak sa to volá? Proste je to s pár módami, čakať. Aj, škoda. No, takže je tu trošku módov posťahovaných. Takže toto bude asi sranda. Možno ak sa vám to bude páčiť, tak sa ho natočím novú sériu, ale tak ako... Viete. Inak tiež ešte taká jedna vec. Nie sú tu žiadne drevené nástroje. A teraz si hovoríte, prečo asi ťažím grebu? To pozerajte, lebo... Toto? Čakaj, tak, keby som sa chcel... Rýchle, ako keby som chcel vykraftiť motiku, tak to nejde. Lebo... Co? Musím... A inak to tu pridali, že môžete kraftiť flint z oného. Tak. Napríklad takto si vykraftím pickaxe. A to je taký istý ako drevený, takže... Takto si vykraftím sekeru. Inak, keby ste sa divili, že prečo mi to dávalo predtým damage, to je preto, že je tu taký mod, že aby mi to dávalo damage, keď neťažím so sekerkou ten, jak sa volá, lok alebo drevo. Tam je dedina vzadu? Ale nie. Juj, neviem, či to vy vidíte, ale tam je proste drak tam. Čo je toto? Akácia seed. Čo z toho? Okay, tak to... Zdeforestujem a potom tu zreforestujem. Aj, počkaj, to je drak, ale ako... Lightning. Ale má iba 20 HP. Ľudia? To nemá tak damage? Ja to radšej nebudem riskovať, nechcem ako... Prísť za tento hardcore, aj keď nemáme ako... To, veľa vecí. Najskôr si to... Nezobudilo? Aj keď to má 20 alebo koľko HP, no tak... Jako tí drasy sú dosť silní. Dobre, tak si tu naťažím kameň. A z kameňu už idú vyrobiť oné tie... jak sa volajú nástroje. 15 kameňa, to mi vystačí presne na základné kamenné nástroje a ešte... Vyťažíme trošku takú jaskyňu ako keby. Dá sa? Zobudil som ho? 20 HPčok. Obrovský však, ale to si vykraftím tuto. Tak. Čakaj.
Čekaj, Stone. To dáva 3,5 damage. OK. Takže to dáva rýchla matika. Dáva, že 7 damage. Nie, počkej. Ja horím. Ale nie, ja horím. To nie je dobré, toto nie je dobré. Aj sakra. Aj sakra. Seashell? Inak ja všetky tieto mody nepoznám tak dobre. Si ty zač. Krab, či čo? Krab. Nie, to nie je krab. Čo to je? Zač. Lobster. Ja umrel. Skoro som umrel. Padá z neho niečo vôbec? Nie, nepadá, okej. Na neho som umrel. Dobre vedieť. Je to plné tých lobsterov, ale že ne. Svan. To sú tie husiči, jak sa to volá. Sakra. Áno, husy. Také divné husy. Aj. Našičku, že je critical hit. Flying fish. Flying fish. Tam je veľmi dobrá dedina. To je takýto dobrý mod na journey mapu, to sa určite zíde. Príklad, toto je oný portál. Ten nedrovič, jak sa volá. Ten Nether portál. Ten Ruined portál. Žralok. Juj, Dorický. Juj, tam je žralok. A mne sa to nepáči. Jako? Žralok? To ešte nevidel. Žraloky. Neviem. Takže si to vykraftím pet a možno slon tam je. OK. Robin. Cípni. Nie, tam je drak. Zabudol, že je tam ten drak, čo som ho chcel zabiť. No takže teraz neviem, kde mám tú svoju bejsku malú. Jakú miesto? Zase horím. Au, ja horím. Nie, plavaj, nepoviem ti. Že som prežil môj. To je ale ako dosť ťažké. Takže vykraftím si tu. Ja som si ten kraftek zobral, aha. Je dobré vedieť. No som trošku aj nachladol, takže takže v pohode asi. Jo, no to padá na mňa. Prečo to padá na mňa? Strašný. Počkaj, jak sa tu kraftí ten.
Upiec? Nie. To možno zjesť hneď ako. To je tiež dobré vedieť. Asi by som sa utaboril tuto. Aj keď tu pec si asi zoberiem. To budem mať oný svoj ten dom si tu asi postavím. To je hardcore, takže... No keď umrem, tak je to po všetko... Nepočkaj, toto si chcem vypiesť, okej. A zatiaľ, kým sa to vypeče, idem zabiť toho draka, lebo z tých drakov padajú dosť dobré veci, ako. Nebudem klamať. A to čo je? Ghost? Tebe šibe? Čakaj, jak sa to volá? Takže, to som si vykraftiť túto... Áno, flint knife. Dragon School? Ja som si postavil... To je cintorín. To vypadá akože nádejne. Či vyzeráči. More. Henten. Cviklá. More, jak sa to volá? Nie cviklá, tá. Ten. Ajajajajaj. Ty špina. Á, to vypadá strašne. Svietia oči. Umri. Aj ja nevidím nič, ja nevidím nič. Squid, okej. More. No to vidíte, že toto je aj trošku ako hororovka. No, normálne musí ukázať teraz ako. Čo bolo? A skeleton. Ja vykričkujem. Aha. Ďalší skeleton. Ja som najlepší PvPčkár. Ale nie som. Inak, omrem je, jak sa volajú lahvičky, či... Rotting arm. Čakaj, to kde je? Tu je. Takže to som bral zbraň. Hunter. Blossom. A ty špina! Sypni, umri. Okej, dobre. Prežívam. Zatiaľ.
čo spravíme nádherný dom. Nubová špecialitka. Si chcel spraviť hlinený dom, ale nemám moc hliny. Tak tu trochu rozšírim breh. Čo je toto? Po vode. Jaj. Vy ste tam zaseknutí. Tu nedostanete. Au, alebo aj áno. Always. Juj. Umri. Špina. Ja som Mike Tyson. Tak, ľudia. Ľudia, tak ja som najlepší. Ja som najlepší. Zabijem tak veľa zombikov. Však sa nedá povedať, však to... Za to musíte dať like proste. Prosím. Prosím vás. To je moje prvé video a snad bude úspešné. Kde mám lopatu? Čo je? Dobre. Moja lopatka nádherná. Nie je úplne nádherná, keďže je iba kamenná. Škoda, no, ale tak je to. Stavíme si tu... Jedna hlina mi chýba, ok, tak to zoberiem túto. To je tá vyvolená hlina. Ok, máme sklo. Ešte dám vypiecť toto. Kraftujem si flašky. Flašky, či jak sa to volá? Ahoj, dobrý deň. Dobrý deň, tento deň nemáme návštevy. Dobrý deň, pane, pardon, ale tento deň nemáme návštevy. Tento deň nemáme návštevy. Nerozumiete? Tento deň nemáme návštevy, žiadne. Ani žiadna vizitka zombikov. Tu povesím. Ľudia, au. Ľudia, ja zdrhám, ľudia. Ľudia. Nie drown. Prečo ste všetci vy, decká? A tu máš. Na creepera, neviem. No, jasne. Au. Bráškovci? Ľudia, ja môžem hovoriť, že som... Ja som sa toho zlakol. Aj keď som to povesil sám, okej. Keď to si niekde dám. Ľudia, kam si to dáme?
ľudia. Ja potrebujem okna, ale rýchlo. Aj strechu potrebujem. Lebo tí debilní fantomovia sa budú spawnovať čoskoro. Takže ja si to najskôr potrebujem vykraftiť. Čakaj, čo som to chcel? Jajčestku. Spravíme rovno 2. Ok, prečo nie? Ok, krása, máme čestky a ešte si tu, spravíme strešku. Ale fajne. Strecha počka. Dobre, ešte. Vy ste nevítaní vo spani? Au. Juj. Au. By som sa mohol hrať celý deň. Au. Nevítaný v spane. Nevítaný host ste. Že strecha. Spravím teraz, no. Krása. Dobre, takže... Počkať. Z tých Dragon Boneov si môžem čo vykraftiť. Dragon Bone. Witherbone? Dragon Bone a Witherbone, okej. Okay, takže... Si z tohto asi nevykraftíme. Ok, takže si sem dáme tieto veci, aj keď... jedlo si asi zoberiem. A... asi to už teraz... nechám na ďalšiu časť, lebo... ešte túto, celú hlavu vyvesím. Ale vážne. Nie, netreba vyvesiť. Aj keď som ho vyvesil, ale to nie. Ok, nožíka si dáme sem. Ešte ja ho chcem na druhú stranu. A ho chcem dať takto. Nie, počkaj, ja to chcem... takto. Áno. Krása. Dobre, toto bolo asi pre dnešný diel všetko. Keď sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber a ja sa s vami lúčim a pri ďalšej epizóde vás vidím znovu, takže čau.